Vítam vás u ďalšieho pokračovania z Minecraft. Ideme na to. Dajte like, odber, sa čaká, môžeme ísť za to. Dáme svet 3. Dáme název svet 3. Hej. Tak. Keď sa vám bude páčiť tento druhý diel z Minecraft, dajte like, odber a som čaká, môžeme ísť na to. Tak. Nahrávam. Tak. Média. Tak. Keď sa vám bude páčiť dnešný druhý diel z hry Minecraft, tak dajte like, odber sa čaká, môžeme sa pustiť do ďalšieho dielu z hry Minecraft. Tak. Môžeme ísť za to. Tak. Spustenie, hej. To som nechtěl. No. Naspäť do menu. Tak, naspäť do menu. Kreatívny mod. Hej. Ja som mal to so srdiečkami som mal. A teraz mám kreatívny mod mám. Keď sa vám bude páčiť tento diel, dajte like, odber a som čakám, môžeme ísť na to. Tak musíme počkať, keď sa to načíta, tak už sa to načítalo, tak. Tak som v lese, som naozaj v lese, tak dnešný diel bude taký, to posiaľ špeciálny, alebo je to druhé pokračovanie z hry Minecraft. Tak, nejdem Ježiš, jak sa dostanem, tak, ide reklama. Prepačte za reklamu. Prepačte za reklamu. To je Ježík. Počkaj. Ježiš, to čo je? To čo malo znamenať? Tak, musím dať krížik a to ukážete. Tak, pokračuj. To ste nevideli. To ste naozaj nevideli. Tak, to ste naozaj nevideli. Tak. Keď sa vám bude páčiť dnešný diel, tak dajte like, odbásoček. Musím iba hľadať zajímavé miesto na stavanie domu. V dnešnej úlohe bude stavať dom na nejakom toprom mieste a bez stromov. Tak, a keď budete chcieť aj ďalší diel z hry Minecraft, tak dajte like, odbásoček. Postavím si taký maličký domček. Naozaj si postavím taký maličký domček. Taký pítim domček si postavím, lebo sú tu naozaj stromy. Tak sa budem snažiť postaviť taký akurát domeček proste pre deti na hranie. Tak tu budú dvere. Tu budú naozaj dvere. Tak, kde sú dvere? Tak, dvere. Tak. Idem to postaviť, naozaj to idem. Čo skoro to už budem mať postavené. Tak. Dúfam, že budem mať nejakých natočených
Tak. OK. Tak. Dúfam, že sa vám páči dnešný diel a sledujte ho až do konca. Naozaj ho sledujte až do konca. Tak. Ježišmaria. Tak. To čo bolo? Nejaký pomaly. Tak. Dám tam. Tak. OK. Tak, keď sa vám bude páčiť dnešný diel, tak dajte like, odber a slnček. A keď budete chcieť ďalšie pokračovanie z Minecraft. Keď budete chcieť pokračovanie z Minecraft. Keď budete chcieť pokračovanie z Minecraft, tak dajte like, odber a slnček na môj hlavný kanál, dajte 1000 lajkov na toto video. Tak susedy, tak. OK, dám si sem napríklad. Tak. OK. To je super. Tak. OK. Tak. Posteľ. Dám si modrú posteľ. Tak. Mám postavený dom, tak zo začiatku dajte like, odber a slnček. Uvidíme sa u ďalšieho videa. A ahoj!